moc. Pojďme. Jste za mnou? Jo, utíkej, kokot, hej. Doda leží, dobrou. Doda už leží. Puc. Dupanec. Píčo, co to bylo, kurva, hej, já jsem úplně lehl. Ten kreát, pojď sem. Puc. 14 600 kreatora z kreáta! Leží, áno, ja som ti hovoril, že on nemá veci, Zazik má vady. Držím to pevne v rukách, nemôžeš mi zobrať nič. A pri srdci ma hreje pocit, že to nevieš pochopiť. Že ty si nikdy nedokážeš tento level osvojiť. Že ty sa nikdy nedokážeš do toho tak ponoriť. Že poletuješ zo strany na stranu, nevieš kto si. Že celá táto pičovina ťa má v moci. Že nevieš zapnúť mozog a otvoriť oči. Postaviť sa na okraj tej sračky a skočiť. Tak poď a skoč, neboj sa sám seba. Pokiaľ sa nebudeš snažiť, tak nikdy nevylezieš z lesa. A nikdy sa ti nepodarí byť lepší jak oni. A zadupuť ťa do zeme jak rozúrené slony. A pojebuj ťa do huby a zahodia ťa cez plodáž. Potom možno zaregistruješ celé to tempo, ale potom to už bude každému naozaj jedno. Lebo iba ty sám si tu musíš urobiť miesto. Tak pochop, že ty rozhoduješ sám za seba. Pochop, že ty makáš iba sám na seba. Toto si musíš opakovať každý deň, lebo toto ti pomôže pochopiť celý svet. Je to len o tom, aby si poznal tú osobu v zrkadle. Len potom sa dokážeš naozaj chovať normálne, ty kokot. Tak neboj sa s úsmevom, zajeb s Bohom, všetkým svojim zaostalým superom. Začínám si myslet, že ve mně asi moc nevěříš. Ale věřím ti, jenom vím, že to nedokážeš. Držím to pevně v ruce, stojím nad tvojí starou. Kam s tím, teď není čas si to nechat projít hlavou. Chtěl jsem to mízit na ksich, smůla už je pozdě. Nejde to kurva zastavit, stříká to všude možně. Beru trenky, beru gatě, triko, hledám dveře, z ničeho. Jaj, nedostatek Jangu na zlepšení, hned si hodím z kolesa. Počkej, já ti hodím. To je kokot. Velký borec. No, to jsi mi dávala. Ježiši Kriste. Tak. Krása. Já vůbec nevím, kurva, jaké překvapení. A chceš ho? Tak asi ne. Asi jo, ne? Ty pičo, hej, nekecej, hej. Chod si to pretaviť. Vy jste byli na draka? Choď. Koľko, čak my už to tu máme koľko, od pondelku alebo... 4 dní to mám v sklade. Cože? No, my sme ešte šivé dopnúť dole. Ten drahokam na biologa a nepadlo to, že to by muselo napísať, že kúpiť radšej si draka, víš? Tak sme dali ešte troch a... Sme tu kvôli tebe boli do 11. Tak to je jebu nějakého zubařa, to já budu o víkendu hrát. Tak Gandra? Nie, tak jebte na Gandra, je ďaleko od nich. Dobre, poďme. Kde uteká ten buzerant? Pičus! Je dole! Juhu! Hej, ale popadali, ty kokot. Krása, ty kokot! Ty pičo, ale cucel jsem jedno. Ja tu nemám. Piče. Hej, odhodil jsi mi crazynu, ale lehla. Tú osobu zrkadle, len potom sa dokážeš naozaj chovať normálne, ty kokot. Tak neboj sa s úsmevom, zajeb s Bohom, všetkým svojim zaostalým superom. Začínám si myslet, že ve mně asi moc nevěříš. Ale věřím ti, jenom vím, že to nedokážeš. Držím to pevně v ruce, stojím nad tvojí starou. Kam s tím, teď není čas si to nechat projít hlavou. Chtěl jsem to mízit na ksich, smůla už je pozdě. Nejde to kurva zastavit, stříká to všude možně. Beru trenky, beru gatě, triko, hledám dveře. Z ničeho nic, najednou tvoje stará začne brečet. Tam se jí, co se děje, říká, že si mega troska. Říká, že jediný, co dokáže, že všechno posrat. Prej už tě prostě nechce, prej by si přála chlapa. Někoho, kdo má koule a nestratí se jak fakan. Někoho, kdo se umí rozhodnout a chápe princip. Nekrypat, co čeká, než někdo cizí hodí minci, chápeš? Jestli myslíš, že si pro ní frajer, tak si blázen. Vykoupej se v tomhle tracku, užij si tu lázeň. Celý život žiješ jako vymrdanej kašpar. Za chvíli ti stejně jenom zamává nazdar. Možná mě nenávidíš a říkáš, že jsem bastard, ale kamaráde, to, že si nula, je pravda. Nevím, jak vypadáš, ale víš, co vím na 100%. Že o tom, co je život, zatím nevíš ani hovno. Doufám, že si nečekal, že tě bude někdo litovat, ty sračko.
Ohníváci. Triko, kde si? Tu behá. Triko dropuje. Dropuje, železná schránka, počkaj. Vyhoď červené líky, na čím za to moc. Čo tiebe, oni ma dvaja neujebali. To sú borci, ty kokula, bez ochrany. Nemôžeš, Ivy, počkaj. Ja už ležal. Ale v piči. Keď som bol malý chalan, malá pomotaná hlava, dospelí ma cenili, no rovesníci na mňa srali. Keď som bol malý fagan, často som sa sám hrával, zavretý sám v izbe len so svojimi predstavami. Ostatné malé deti nechceli a nechápali a hrali sa so mnou, až keď to rodičia prikázali. Doba sa ale mení a dnes aj tie malé... Vstaň a hoď Eliku červenú. Aha, kde si? Aha, mentalista, dívaj! Na kameň a na ranu plameny lehnul. Videli ste to? A došli Eliky, Striko, kde si? Aj mne došli elíky. Choď tam do rohu, vyhod Elik do rohu. Utekaj! Mám to tam, je to tu, ber to. Jaj, zdvihni to! Hej, ty ma, jak sú všetci porušení. Paráda, teraz im ukážeme. Kalimero je. Udvír leží, čau. Ale jenom jak oko. Čo ti jebe s tými Elikama? To ti jebe, ja nemám ani jeden, ja sa nemôžem ani postaviť. Ani ja už som nemal, to Striko hádzal a mentalista vydal z toho. Skoro mi to zebral ten buzerok. Triko, hoď mi ešte líky. Ale to ja mám na expedii, ty kokot. Hoď to, ja sa za tebou. Dokaj, no. Hej, si prijebaný? Hoď. Poď. Jo! Hoď. Chytaj. Hej, ale to sú posledné. Ja už nemám! Ja som sa ako jebal, ja som ma vyhodil, ja už nemám. Na? Nechcem, nechaj, ideme na to. Ty kokot, mňa zabili a 200 na zemi. Čo? Kde to je? Ne, never to! A strikarka jak naháňajú. Ja potrebujem dať auru, kurva, oni ma naháňajú. Poď sa, vráť sa za mnou, otoč sa, ja chcem tam mentalistu. Dobre, poď. Kde si v piči? No ja mám eliky, ja som v piči. Ani, ty kokot. A jak uteká mentalista. Nemám eliky, došli eliky. Ešte som niekoho zložil, paráda. A už nemám eliky, konec. Co je? Kalimera zabil si? Áno, však dvaja sú na mňa, ty kokot, ešte ujebem aj mentalistu. Týmto. Hej, schovám ich Nastupiť, zero poženaní, nič. Mám tu dvoch generálov, schovám ich? Otáhni to niekde. Máš tam krvák? Jo. Aj Folge dojede. Píšte Agnusovi. Už jsem písal. Já jsem to už všechno naverboval. Tak ja idem na oného, na Markusa. Je, však já to budem stíhat aj sám rušit. To je v pohodě. No, Rider jak lehel. On stále dal si poženaní, stačí ti? Hej. Hej, chytil za 10, David. A zrušit. Není možno Za vystal 3. Pinčovi na steska. Nemôže stať, nemôže. Si pochopili, že to pokazili, keď ma obchádzali. V škole ma šikanovali a vysmievali sa mi tí istí, čo ešte teraz bývajú svoje mami. Tí istí, ktorým som jebával sestry na koncertoch a tí istí, čo doteraz furt nevedia, že kto je kto. A to ma teší, to ma neskutočne baví. Možno iba vďaka tomu nejste to dnes všetci podrezaní. A prajem vám, aby ste vychovali takých, jak ja. S rukami, zruča si mám sama, ty vole. Nebol si Remus. No mi zabil Kryžiaka. Ty si ho zabil. Ty si ho zabil. Jo, ty jsi dal víry, vole, a odlehnul. Dark, zas mi ho někde vločí smečka. Jaký je vnutý. Hej, kurva, bezmyslný. To píkne. To je kokos. Penalty ide pre ďalších.
Jozef. Vďaka tomu nejste dodnes všetci pobrezaní a prajem vám, aby ste vychovali takých jak ja. Bodaj by ste všetci urobili dieru do sveta, no to sa nestane, minimálne dneska ne. Chvíľu to trvá, než ľuďom jebať prestane. Musia to vidieť a zažiť na vlastných deťoch. Je to rovnaké, a keď feťák musí zažiť detox. A keď sa spamätáte, prajem veľmi veľa šťastia. Dúfam, že čoskoro všetci pochopíte, kde je pravda. Kebyže sa modlím, tak sa každý deň modlím za vás. Bičujem sa, mučím sa, dávam očenáša zdravas. Aj keď sa ľudia ku mne chovali jak hovadá, aj tak im všetkým prajem všetko najlepšie. Aj keď sa ľudia stále nedokážu ovládať, aj tak furt dúfam, že je to len dočasné. Aj keď sa ľudia k sebe správajú jak jebnutí, aj tak im všetkým prajem, nech sú v pohode. Aj keď sa k sebe všetci chovajú jak hyeny, aj tak furt dúfam, že to dobre dopadne. Facka v jedálni a tvár sa kúpe v polievke. Voda v botách je tak vtipná, keď je na školskom dvore sneh. Peračník z okna, keď si ho zbieraš knihy tiež. Do školy sa neponáhľaš, máš sa ako zbytý pes. Go! To je kokota, on hned uteká. To je katastrofa. Proč tam nemáte ty příkaz? Ale nemáme zbyžet cížaka. A kríž jak úplně... Ty nemám příkaz, já rychle chodím, ty vole. Kývaj, mám príkaz. Bože, ty si jinde. Ty vole, ty tady furt lítáš jak air, ty vole. No dobré, ja ti ukážem, keď nemám príkaz, jak to vypadá. No, úplně stejně. No, úplně takisto jinak. Teraz nemám príkaz, teraz, aha. Jaký tam je rozdíl? Co se chce? Možná to na to zvíra neplatí, alebo tak. Platí. Platí, Joži to viděl, že to platí. Pozor na môj monitor, či mám príkaz. Ja neviem, čo vy vidíte. Vieš, postavte sa sem do rádku, ja ešte prejdem do portu a budeme na to, lebo už... Nie, fakt, ty kokot. Joži, ja s teba Normálne vidím. vidím... Kto išiel do portu? Ja som tam šel. Normálne vidím, že idem pomaly. Ani striko, zostaň spať a každý bude chodiť do portu a nahraj to. Roman, poď sa pozrieť, či takto to vidíte aj vy. Nie, a kde je to, že begáš to má všude jak tá piča. Ne, teraz idem cez most, úplne pomaličky, dívaj. Á, úplne pomaličky idem cez most. No teraz, tak si majú všetko, ale... Veď som išiel takto isto. Ale strašne rýchlo, ja som strašne On tak rýchlo chodí aj tak, lebo to je najrýchlejšie zviera. No, kde? Nevidím. No a sa na zviera. Ty vole. Dobre, poď sem. Poď na mne a ja sa pozriem na tvojom počítači. Jeb na to, Joži. Áno, ale najrýchlejšie na serveri. Je to rebel!